No. No sedí sa mi dobre, no. Wow. Už som mal ruku na záložnom padáku. Okay. Možno je tam šanca odletieť bez újmy, ale nikde mi nesmedia prsty jak hovno. Bolo treba prať. Život dospeláka. Ja som pozeral na hada, že to čo má byť, had na mňa, že to tiež čo má byť. Poznáš niekoho, koho dolámal vzduch? Čiže som to kvázi posral 7 krát. Ahojte, vítam vás pri ďalšom diele Tech Talks. Moje meno je Mišo, kto ma ešte nepozná. A dnes tu mám takého zaujímavého hostia. Je to Juraj Koreň, paraglidista, lezec, horolezec. Opravom. No skôr povedzme paraglidista. Paraglidista a čo skoro aj horolezec. Vítam ťa tu. Čau, ahoj. Je to človek, ktorý žije viac v oblakoch ako na zemi. Čiže nie si úplne prízemný typ. Podľa mena síce patrím pod zem, ale cítim sa lepšie v oblakoch, je to pravda. Prečo podľa mena patríš pod zem? Tak koreň, nie? Ja aj koreň, aha, jasné, pardon, nedoplo mi. Ja som rozmýšľal, že Durifuk, to je tvoja prezývka. No, tak nedoplo mi to, sorry. Dobre, mám tu pre teba pripravených, že 5 otázok, z ktorých si vyberieš vlastne všetky, na všetky si odpovieme a môžeš začať kľudne prvou. Ako vyzerá bežný týždeň Durifuka? No. Tak. Povedz, lebo tvoj život je úplne že zaujímavý. Videl som dodávku, na ktorej si prišiel. To je tvoj prechodný pobyt. Prechodný alebo skôr až trvalý, ale no tak týždeň. Záleží od toho, či je zima alebo leto, pretože leto je od slova lietať a lietať je základ slova ďuro, čiže viac sa lieta v lete, vtedy je to oveľa jednoduchšie, pretože lietať sa dá každý deň, ale v zime vyzerá tak týždeň, no keď je pekne, tak 2-3 dní leziem. Že aj takéto, že zime, že keď je čo, že zime. Minus. No dobre, teraz je plus, ale tak zoberme si, že to je len taký VQ. Že keď je čo, že minus 5, plus 2. No tak v tej dodávke sa dávam tak kúrenie, čiže dá sa existovať možno týždeň, dva, bez toho, aby som potreboval si ísť treba zoprať alebo tak. Vysúšiť veci sa dajú. No a ten týždeň, 3-4 dní možno leziem a zvyšok oddychujem a suším sa, takže nič iné, len akcia a spať. Takže čo, sadneš do dodávky a vyberieš si nejak miesto, alebo? Sadnem do dodávky, idem do Tatier a tam pendujem podľa toho, či zoženiem parťáka na nejakú lezeckú aktivitu, alebo idem sa len niekde na skialpoch previesť, alebo tak. A ktorý kopec v Tatrách? No, alebo kde ťa môžu ľudia najčastejšie vidieť? Alebo kam radšej nechodiť, keď padneš lavínou? No tak to je ťažká otázka, lebo to lezenie je práve o tom ísť vždy na niečo iné, vyskúšať si nejakú novú cestu alebo vyliesť na nejaký iný kopec. Takže ja mám najradšej tú východnú časť Vysokých Tatier alebo až severné steny sa mi začali tento rok páčiť. Čiže tam, kde nikto nechodí. OK, takže nikto ťa neuvidí, tam si ideš svoje solo. To by bolo najlepšie, áno. Hej? Super, super, super. A keď akože takto, že vylezieš si skalu, tak normálne, že zletíš, kam zletíš? No, tak naspäť domov, čiže ku dodávke, ale nie je to samozrejme vždy možné, záleží od počasia aj od nejakých tých vlastností toho kopca, či tam je možné štartovať a tak. Tak možno sa mi podarí jedenkrát z 10 tých lezeckých nejakých výletov, že sa mi podarí zletieť naspäť. Nie je to úplne bežná vec, lebo stále len objavujem, čo sa dá, čo sa nedá, na čo si treba dať pozor a tak ďalej. Jasné. Super. Dobre, tak poďme kľudne na ďalšiu otázku. Nevrátil si ju tam, hej? Nie. My sme sa netočili. Aký bol tvoj najextrémnejší zážitok pri lietaní? Hej. No, tak tých zážitkov je strašne veľa a jeden premazáva ten ďalší. Čiže je to hodne ťažké. Ale tak jeden taký asi, že čo si najviac pamätám, je aj najľahšie popísateľný, je z Afriky, keď na pretekoch, keď som letel, volá sa to vlastne vlnové prúdenie, ale je to také špecifikum, ktoré na padáku sa veľmi nedá lietať, pretože to znamená silný vietor, veľmi silný vietor a dosť často je silnejší ako naša dopredná rýchlosť, čiže vlastne cúvaš, skočíš do Dunaja a plávaš a ideš v podstate dozadu. Je to isté aj vo vzduchu, hej, že skočíš do takého. Čiže skočíš a ťahá ťa späť? Áno, nevieš letieť dopredu celý čas, len dozadu. Takže je to taká trošku bezmocnosť. No a už som bol vo vzduchu, čiže nebolo cesty naspäť a spadol som asi 600 metrov výšky. Wow. Už som mal ruku na záložnom padáku, čo znamená, hej, teda dosť problém. Ale som si to rozmyslel, lebo padal som 6 metrov za sekundu,
ten záložák tomu pridá ešte ďalších 6 metrov za sekundu, čiže 12. A pri páde niekde v divočine 12 metrov za sekundu by bol pravdepodobne minimálne vytknutý členok, možno zlomená noha. Tak si hovorím, no buď padnem na hlavnom menej, ale možno sa mi podarí odletieť, alebo na tom záložáku viac a budem musieť riešiť nejakú. Čiže pri tom záložáku si nabral rýchlosť? Áno, áno, ten záložák je konštruovaný tak, aby v prípade nejakého stúpania by sa z toho vedel dostať, že by si naozaj na ňom pristal. No ale tam bolo nejak tak dosť nepríjemný vír, nazvime to, hej. Ale našťastie som sa rozhodol ten záložák nehodiť a 100 metrov nad zemou sa mi to podarilo vybrať a odletieť. Nejakých 40 km ďalej, ešte dvakrát som zažil podobnú situáciu, ale už som vedel, koľka bije. Takže keď som pristál vedľa bivolieho stáda, tak som naozaj boskával zem a bol skutočne rád, že kurník šopa sedím na nej živý, zdravý, nedolámaný. Hej, hej, hej. A bolo treba prať potom? Nie, nie. To si každý myslí, že to takto ide, ale si zaťatý, povedzme to aha, takto. Aha, aha, to hovoríš tedy, že ani papier by nevošiel medzi nie, polky. Ani papier, ani nič. Zastrúhaný vlas. Ok, ja by som to asi neviem, vzdal. A je možnosť to nejak, akože proste, že dobre, že padám, nejak napraviť to, alebo že to bola že čistá náhoda? No, áno, samozrejme, je to možné napraviť, záleží od situácie. Toto je taký trošku zložitejší problém, hej, že či hodiť alebo nehodiť ten záložný padák, lebo ten záložák je neriaditeľný a má oveľa väčšie opadanie. No a keď padáš rýchlo, plus ešte rýchlejšie, tak práve túto dilemu som riešil, že možno bezpečnejšie pristáť, hej, že s istotou, ale dolávaný, alebo možno je tam šanca odletieť bez újmy. Ale také situácie sa nestávajú často. A nie je na to taký chvát, že proste, že už som tesne pri zemi, mám totálnu rýchlosť, proste tak sa nejak skrčím alebo niečo a že minimalizujem škody? Dá sa. Samozrejme, ten parakotul, alebo teda parašutisti, vojaci, čo majú natrénované, také prekulenie sa to dosť pomôže, ale nie vždy sa to podarí, aj keď sú tam proste skaly, kriky alebo čo. Do čoho takého najextrémnejšieho si padol, pristál? Neviem, či je to zrovna najextrémnejšie, ale rozhodne je to najvtipnejšie a to do hnojiska. Do hnojiska, že celý úplne, že sa ponoríš s padakom. Až tak úplne som v tom neplával, hej, ale bolo treba prať. Ok, a čo napríklad také nejaké extrémy, že jak si spomínal, že bivolie stádo, to je v pohode, že pristať pri takom niečom, že nebojíš sa, že nejaké zviera alebo niečo nejaké? Tak na tom padáku je možno sa dostať na miesta, ktoré sú väčšine ľudí tých pozemšťanom, teda tým pozemšťanom skryté alebo nedostupné, čiže stáva sa. Čo ja viem, tak pristal som tak, že zachytila šnúra jedovatého hada mambu. Ježiš. Ten padák vlastne pri opätovnom štarte ju vystrelil toho hada vlastne do vzduchu. Čo? No a on si tak ako preletel popri mojej hlave. Ja som pozeral na hada, že to čo má byť? Had na mňa, že to tiež čo má byť? A bolo to dosť také akože možno sekunda, hej, ale dosť údivu bolo v tom. No a samozrejme stretnem sa s nejakými zvieratami, ale skôr že tam doletím, postavím si stan, hej, a na tom neprístupnom mieste, kde majú pokoj od ľudí, ja neviem, naháňala ma svorka šakalov, alebo vedľa stanu sa mi zobudil ráno medveď a takéto. Ale ináč, z toho vzduchu je to nie až tak jasné, hej, lebo zvieratá väčšinou sa akože skrývajú, alebo nemajú tendenciu na mňa. No vyzerá to tak, že na zemi si zažil viac nebezpečenstva ako v lufte, takže je to v lufte viac safe. No jasné, poznáš niekoho, koho dolámal vzduch? Tak nie. Ale len ten kontakt so zemou, čiže... Hej. Ok, do toho ma dostalo. Nemám na to nejaký protiargument. Takže dobre, to je, ja to vždycky hovorím, že nie rýchlosť je nebezpečná, ale to náhle zastavenie. Áno, áno. Proste to je smrteľné väčšinou. Takže podobne je to v lufte. Ja sa stále bojím, akože neletel by som. Asi. No, možno, keď prídeme si zalietať, zasa tento rok, teda ja som ešte nelietal s tebou, ale moja žena áno, tak možno skúsim, ale bude veľmi... Ja si myslím, že 700-800 metrové výšky. Práve toto je dosť častá otázka ľudí, ktorí o tom nič nevedia, že či sa nebojím v takej výške. Je to veľmi podobné, ako ty vravíš, že nie tá rýchlosť je problém, ale teda to náhle zastavenie. Tá výška je skôr bonus, lebo čím si vyššie, tým máš ďalej na zem, ktorá jedne máš zem, čas sa, môže niečo čas sa zachrániť, hej? A máš čas niečo spraviť, áno, to vyriešiť. Takže
Keď si 3 km, je to to isté, ako keď si 30 metrov vysoko, akurát máš proste hodne veľa času s tým, čo urobiť. Len z tých 3 km by som bol taký nesvoj. Akože... Ale jasne, to je individuálne veľmi, že o tom... Nemôžem klamať, prvý raz, keď som bol tak akože výrazne vyššie, tak tiež som sa riadne bál a proste chytal som sa tých poprúhov a snažil tak v krči, hej, sa niečo držať. Aj keď ťa ten postroj v podstate nepustí, ale viem, čo zažívaš, pamätám si to a proste treba ísť na to racionálne. No, čiže vypnúť emócie. Takže ďalšia otázka. Xpeer, Xalp, Seven Virgin Summit sú projekty, ktoré máš za sebou alebo na nich aktuálne pracuješ. Čo bude potom? Akú metu chceš dosiahnuť? Povedz kľudne viac aj o tých projektoch, lebo na to akože ľudia až tak nevnímajú. Čiže Xpeer bol, to sú preteky cez Pireneje. Áno, Xpeer a Xalp sú v podstate príbuzné preteky, ide o to isté, je to pretek v disciplíne Hike and Fly, čiže celé pohorie, alebo hodne veľa, niekoľko 100 kilometrov vlastnými silami, buď s padákom na chrbáte, alebo letiac s tým padákom. Jasne, čiže ty vybehneš na nejaký hrebeň? Hrebeň, kopec, áno, rozbalím a snažím sa čo najviac uletieť, keď sa lietanie skončí, zbalím a pokračujem krokom, behom podľa... Koľko hodín denne? No, nejakých 16, myslím, že býva ten deň, ktorý môžeš, teda 16 hodín môžeš v podstate sa hýbať. Je tam aj nejaká perióda oddychu a tak. Tie preteky majú, tuším, týždeň až 11 dní maximálnu dĺžku, čiže... Ty si bol teraz po dlhom čase prvý Slovák alebo Čechoslovák dokonca? Aj čo bol na tých Alpách? Slovák. Len Slovák. No, tak my a sme... to nie je len... Aj tak, je tu Red Bullácka akcia, to je akože niečo prestížnejšie, viac než teda aspoň tak v očiach ľudí. Tak X-Alps je v podstate najväčší pretek v tomto, v tejto disciplíne na svete, čo sa týka aj náročnosti, aj dĺžky. Hej, to koľko je... sa išlo? To bolo nejaký tisíc niečo? 1138 vzduchom, ale reálne tí, čo došli do cieľa, tak spravili 2500 km, to je vlastne vlastnými silami z Paríža do Moskvy. To je skoro to dve tretiny kontinentu. Hej. To je solidné, to je solidné. Takže človek zažije, aj sa nachodí, aj vidí veľa krásnych miest. A začal si? Kde je začiatok a koniec tej trasy? Začiatok je v rakúskom Salzburgu a končí sa na Azurovom pobreží v Monaku. Ale je tam ešte 10. Na jachtu. Na jachtu, tak nejak. V Kočnerovu. To hádam nie. Nie, to aj v Chorvátsku. Tam sa pristáva na taký nafukovací pontón, je to celkom akože zážitok. Takže ideš do vody až ako keby. Takže keď sa netrafíš, tak áno. Uzaj, to tak vedel by sa vymotať, že keby si padlo do vody. Určite, tak... Alebo to sú tí, čo nedokončia. Sú tam potápači, ktorí ti pomôžu, keby si sa náhodou. Ale neviem, rád by som sa trafil na to. Hej, a tak ty sa trafil. Však si skončil na koľkom mieste? Joj, 18. Nič moc. Ale prežil si. Sú aj takí, čo neskončia. To je pravda, ale tak prežili zatiaľ všetci. Niečo sa stane, hej, že podvrtnú to čo. Máš čo zlepšovať, pozri, to je na prvý šup je to dobré. Aspoň je tak, v čom sa zlepšovať. No a čo ten Seven Virgin Summit? To sú vlastne 7 kontinentov, respektive 7 panenských kopcov, teda takých nezdolaných. No je to spoločný projekt s Mišom Sabovčíkom, kde sme vlastne skombinovali horolezectvo s paraglidingom. Za vše je tam nejaká jachta, keď sa dá, no a ide o to nájsť kopec alebo aspoň panenskú stenu na každom kontinente jednu, vyliesť ju a zletieť dole na padáku, niečo o tom natočiť a porozprávať. Je to taký projekt na hodne veľa. A to je to, čo ťa tak celkom dostalo medzi ľudí, ne? Lebo to bolo celkom zaujímavé, že začali ste, že najextrémnejšie podľa mňa, že teda na Antarktíde. No, tak bola príležitosť, bolo sa aj treba chytiť, no. A potom druhý bol. Druhé bolo Grónsko, ak sa nemýlam. A teraz bude čo? To je otázka, ktorú musíme vyriešiť, lebo treba dať dohromady plán, nejaké aj tie časové možnosti. Je nás predsa viac, takže sa uvidí. A tento rok by si to chcel dať, hej? No ďalší by som bol rád, keby sa podarí tento rok, áno. Solidný plán. A to je tá meta, alebo čo bude meta? Tak to je... Taká životná, že dosiahnem toto a povedom, že... Životná meta. Približovať sa k nejakej dokonalosti, ale to je hodne... Ťažké by som povedal až nemožné, ale tak keď sa podarí Seven Virgin Summit, podarí sa ten X-Alps, tak to bude mať 45 a už možno bude čas sa aj usadiť. Hej, takže... hej. A to,
To zvládneš? Nie. Ale možno medzi časom sa niečo podarí. No, že vieš, či nejaká žena zvládne žiť v dodávke 2 týždne a lietať, liesť a všetko možné robiť, alebo aspoň to tolerovať. Možno taká existuje. Môže sa prihlásiť do komentárov. Poďme kľudne na ďalšiu otázku. Akú výbavu, technickú aj technologickú, používaš pri lezení a lietaní? Povedz, lebo neni to len padák, hej? No, v dnešnej dobe je tá technológia celkom dôležitá, pomáha dosť výrazne. Na prekvapenie asi najdôležitejšou, alebo druhou najdôležitejšou technologickou pomôckou tam vo vzduchu je práve telefón. Mm-hmm. A takisto teda aj v stenách, vďaka GPS-ku. A ten používaš? No, CAT. Mm-hmm. Používam CAT, pretože mráz, dosť často vlhkosť a náročné podmienky. Čiže keď si v tých výškach, tak je to veľmi bežný telefón nefunguje normálne, hej? Nie je to pre neho jednoduché, lebo tak v Himalajách je minus 30. Tak môj štrajku je už pri minus 5. No a to si ja nemôžem dovoliť, lebo práve tá malá čierna krabička je jediná vec, ktorá má okrem samozrejme mojich schopností stade môže dostať, pretože je tam schovaná mapa a v takých... Takže nie si tam akože hore, keď letíš, nie si tam nejakom aktívnom internetovom spojení alebo telefonickom, ale že akože riadiš sa GPS-kom, hej? Áno, mám to nasťahované offline mapy a je už na to vytvorený aj špeciálny akože program len čisto na paragliding, na lietanie, takže je to dosť dôležitá vec a s tým pripojením to skôr nie, pretože je to vec, ktorá rozptýľuje mysel a ďalšia vzdia. Nie je to tak, že letíš 8 hodín a pozeraš na Netflixe? To teda určite nie. aj so signálom je problém, samozrejme, pretože tie vysielače sú namierené na zem a ja som nieže na zemi a nieže na kopci, ale ešte vysoko nad ním, takže málo kedy sa podarí. A okrem toho, telefón, padák, záložný padák? Záložný padák, sedačka, príľba, no a ešte je tam variometer, čo je vlastne taký indikátor stúpania, ktorý ten... rozdiel tlaku, ktorý zaznamená premení na zvuk. Čiže nepotrebujem sa nikam pozerať, ale počujem, koľko stúpam alebo klesám. Mm-hmm. Je to... Čiže to nepotrebuješ aj nejak vnímať, ono ťa to upozorňuje, že teraz idem hore, teraz idem akože nižšie. V časti to vnímať aj vieš, ale vedia ťa tvoje zmysly oklamať. Mm-hmm. Pretože pokiaľ si blízko pri zemi, tak ty aj nielen cítiš, že ťa zatlačí do sedačky to preťaženie, ale aj vidíš, že sa zem vzdialuje. Ale ako náhle si 200-300 metrov nad zemou, tak už to nevidíš behom sekundy. Hej, za minútu si všimneš, že dobre, som 400 metrov vyššie, ale ty potrebuješ vedieť rádovo sekundu, dve, ten rozdiel, aký tam je. A to už sa vo väčšej výške nedá. Kdežto to preťaženie, to, že ťa zatlačí, to sa dá dosiahnuť aj inak, nie len stúpaním. Aj keď napríklad zo silného klesania vletíš do slabšieho klesania, ten pocit je ten istý, ale výsledok je úplne iný. Takže to je taká... V akých najvyšších výškach lietaš? No, tak zatiaľ len stúpam, ale najvyššie som bol 6250. A nad zemou? Nad zemou? Neviem, asi 3,5 kilometra. Solidné. Tak hej, no. Nie, malé lietadielko. Bol to zaujímavý pocit, pretože dole to mesto bolo tak malé a tie detaily sa úplne strácali do toho nejaký ten opar, že som sa cítil naozaj ako... Nie, že v malom lietadle, ale vyslovene v dopravnom, že som tak vysoko. Ale málo kedy je tá výška väčšia ako 3 km nad zemou. Mm-hmm. Super. Posledná. Poďme teda. Kedy a prečo si sa rozhodol lietať? No, tak na záver môžeš povedať, že kedy si padol do toho hnojiska, jak to bolo? No, ten prvý let do hnojiska, alebo teda prvý kontakt s lietaním bol, keď som mal 6 rokov. Mhm. To bolo posledný deň školy, ak si dobre pamätám, prvého ročníka. Tak akože vyslovene, že som sa zatiaľ, že chcem lietať, a to je asi moja cesta, ktorou sa chcem vydať. Som mal 18. Uh-huh. Čiže od tých 6 si to robil len tak, že plus, minus? No tak deti, vieš ako. Ja už som sa chcel akože pýtať, lebo čudujem sa, že ako 6-ročného samého ťa pustili, či si išiel tandem? Samého. Hej, ale tak samozrejme pomohol mi brácho do vzduchu, pretože tam treba hodne síly a tak. Jasné. A nejakú tú živú váhu, no ale letel som sám. Nebol to dlhý let, nebol to vysoký kopec, z ktorého som letel a dlho potom som nelietal sám. Si sa bál, či? Na tandeme. No, ono je to tak, že to ako keď posadíš do auta proste malé dieťa. Krútiť volantom vie každý, ale keď nastane nejaký problém a musí to proste vyriešiť, tak to nie je úplne jednoduché. Jasne. A tam si naozaj v tom vzduchu sám.
pokiaľ nezvládaš úplne všetko od štartu po pristátie úspešné, bez nejakej újmy na zdravie a technike, tak ti nepomôže nikto a nič. A obzvlášť ten strach, aj keď máš treba spojenie s inštruktorom alebo čo, ťa vie akože zmraziť. Paralizovaný, jasné. Stalo sa ti niekedy niečo také ako decku, že teraz som to fakt posral? Tak vysal som 6 krát na strome a raz na skale. Čiže som to kvázi posral 7 krát. Ale vraví sa, že kto nevysel na strome, nie je pilot. A na skale? To sa veľmi nevraví. To je väčšinou býva dosť zle. Lebo skala je kolmá, tvrdá a tak ďalej. Stromy sú mäkké, hej. Na počudovanie ten kontakt z hora je ako padnúť do perín. Takže... Hej. A tvoj otec k tomu jak prišiel? Lebo on bol niečo s tým lietaním padákmi mal... A nepamätám si, už si mi to hovoril, ale nepamätám si, ale... Tatko tiež lietal od vysokej školy, najprv bol s Vazarme ako bezmotorový pilot, teda na vetroňoch. Potom v nejakých 70-tych, 80-tych rokoch, tuším minulého storočia, stával 10 rokov v kabinete v škole Rogalo. Rogalo je pevná konštrukcia, je to taký ten trojuholníkový alebo delta krídlo. No a v 98. kúpil prvý padák a to bol zrovna ten deň, kedy sme... Tože on tomu tiež zasvietil celý život a dalo by sa povedať, odovzdal to na vás. Pekne, super, tak ďakujem za tieto pekné príbehy o lietaní. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie na tento rozhovor. Veľmi rád. Na túto tabulu ťa ešte poprosím sa podpísať. OK. To je taká tabula slávy. Neviem, či tam niekoho spoznáš. Ja tuším Drahomíra. Alebo Saifu. Aha, fan rádia. Aha. Môžeš ho preškrtnúť a podpísať sa nad neho. A ďakujem veľmi pekne ešte raz.